Dobrý deň všetky. Každý host. Už sú to. Koho ohlásim, prosím? Cudzinecká polícia. Má svoje čaro. On ma chcel znásilniť. Ona zabrala na mňa. A svoje požiadavky. Takže ty si narazil ilegálnu imigrantku. Ja sa to nemôžem, že Nadežda nie je vo svojej izbe. Ak je tu nejaký utečenec, chytím ho. Neviem sa dočkať. Váš komediálny seriál. Volám poradu vedenia. Toto je protizákonné. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.